Na Liptove v doline Banskú našli v lese telo mŕtvého muža. Pravdepodobne ho zabil medveď. Len v tomto roku zaznamenali už 5. útok medveďa na človeka. Prehodnotil sa mi život od narodenia až do dnes. Za sekundu. Som videl celý svoj život. A už som myslel, že je koniec. Odporúčame pohybovať sa výlučne po vyznačených turistických trasách. Ak ste v skupinách alebo vo dvojici, rozprávajte sa medzi sebou. A ak ste sami, je dobré mať takúto rolničku. Mali teda pred medveďmi pomôcť aj naše mobilné telefóny. A viac o tejto téme nám prišli povedať naši ďalší hostia, konkrétne Matej Pištej, Horský záhrad.